Firma Niko vyrobila takúto krásnu drevenú odrážajúcu trojkolku, pričom je 2 v 1. Môže sa z nej urobiť trojkolka alebo dvojkolesové odrážadlo, ktoré je vhodné do 3 rokov. Takéto prekvapenie nás čakalo v krabici, všetko bolo krásne úhľadne uložené, aby sa náhodou niečo nepoškodilo. Súčasťou balenia boli montážne kľúče, matičky, skrutky, nadstavce na jedno koleso, návod a ďakovný list. Rozmery trojkolky a odrážadla. Takto vyzerá skutočná trojkolka, montáž je veľmi jednoduchá a rýchla. Je vyrobená z dreva, má pogumované hladké kolieska, gumené rukovete, je dobre stabilná, pretože zadné kolieska sú ďaleko od seba. Pri otáčaní riadidlami má bezpečný doraz. Keďže je táto trojkolka vhodná pre deti od 18 mesiacov do 3 rokov, má veľmi dobré prevedenie nastaviteľného sedadla od 23 cm do zvýšenia 27 cm od zeme. Má mäkké sedadlo, je ľahká a jednoducho sa nosí. V závere si ukážeme plusové a minusové body pre motorku a trojkolku. 2 v 1.